Takže po Ukrajine, Budapešti, Nemecku sa nachádzame v Prahe. Jedu za Johnem 2 pokračuje a teraz sa vydávame vybrať si svoju výhru, že? Slečna si ide pre $1 milión z kazmového trezoru. Áno, Ježišmaria, áno. Takže údajne má tú výhernú kartu. Ani sa nenamáhala luštiť šifru, má to piči. Si myslíš, že to funguje jak v kasíne? Keď jedna z tých tvojich kartičiek, ináč ona ich má asi 50, celé kino vykúpila. Keď jedna z nich by bola výherná, tak čo spravíš? Pojedu za Johnem. More, keď vyhrám 1 milión, tak môžem jebať celého Mariánka. Sorry, John. Dobrý. To teraz zmení situáciu. S tým, že jebať Mariánka za 1 milión, to beriem späť. Jedu za Johnem, jo? Wow, poviete slečne tu mladej, že nájde nejaké ubytko skromné za normálny peniaz nedaleko od Kleinbu a ona ujebe kaštiel. Náš chleba pokračuje na svojej ceste. Bude to najvyššie umiestnený chleba v Československu minimálne. No, keď sa bavíme o stavbách postavených človekom. Akože keď si niekto myslíte, že máme plán, tak nemáme plán. My proste spoliehame na to, že dojdeme a polezeme. Proste buď nás uvidia, alebo nás neuvidia. Go. Do piče. Čo je teraz? Ideme preč? Tak ja neviem, čo? Hej, ajdu. Poďme do piče asi. Ja osobne si myslím, že ten senzor sa po nejakom čase vypne. Čo už? Život nejde podľa predstav. Nevždy. It is what is it. Tentokrát to nevyšlo, na budúce to vyjde. Výzva pokračuje, aktivít je naplánovaných veľa. K tomu dala ešte jednu vec a to je, že tu máte krásny dôkaz, ako a prečo nerobiť ilegálne aktivity. Pretože ich neviete zaradiť do svojho plánu, neviete s nimi operovať a potom sa vám to celé vie takto rozpadať. Takže nerobte nič ilegálne, nelozte ilegálne veci. Koľkokrát v živote odchádzaš takto zo zámočku? Neflexím. A ako ste už možno niektorí pochopili, dneska ráno sme mali liesť na najvyššiu stavbu Československa, vysielače Liblice, 355 metrov vyššie jak Eiffelová väža. Ale na to musíš byť ready a vždycky musíš mať plán B. Nemôžeš vňukať, že máš smolu. Keďže včerajšok sa celý od začiatku už začal niesť v takom failovom duchu. Začalo to tým, že sme sa došli ubytovať do Kaštieľiku, kde sme zistili, že nie sme ubytovaní v Kaštieľiku, ale v predraženom dome pre služobníctvo. Pokračovalo to tým, že tu mladá slečna zabukovala ubytovanie v dedinke Liblice namiesto pri vysielači Liblice. A tieto dva body boli od seba hodinu vzdialené. No a nakoniec sme o polnoci večer dostali avízo, že pôvodne neaktívne Liblice sa majú spúšťať do prevádzky a má to byť dnes. Najväčšou pravdepodobnosťou dnes, keď nie dnes, tak minimálne už bude v testovacej prevádzke, takže preto tam dnes nemôžeme, lebo technológia Liblic fungovala tak, že vlastne celý vysielač bol žiarič a bol pod napätím pôvodne, takže ak ho pustia do prevádzky, tak keď sa ho dotkneš, tak si usmažený. Takže všetky deti, ktoré tam vozíte, tak toto dobre počúvajte, lebo z vás bude hotdog. Sa usmažíš jak páru, keď tam polezeš. Ale jak hovorím, máme plán B, takže pokiaľ aj ten nevíde, takže stay tuned. Sme radi komplikované veci a komplikované plány, tak sme sa rozhodli, že nejdeme teraz nikam liesť, ale ideme do Krakova, kde máme pre vás pripravenú... Opúšťate úsekové meranie rýchlosti. Ináč neviem, jak s týmto môžete v Prahe žiť, mňa by z toho jeblo, všade máte radary. No ale k veci.
ideme do Krakova, kde máme pre vás prichystanú zaujímavú aktivitku. A potom sa vraciame naspäť do Prahy a zajtra ráno zalezieme to, čo sme chceli liesť, náhradný plán. Oh yeah! Na čo to robiť jednoduchšie, keď si to môžeš skomplikovať? Šmego, pšego, čau! Driftéži, kurva! Kurwa, drifterzy! Došli sme na miesto Katovice, Poľsko. Ďalšia destinácia, jedu za John N2, pokračuje. A tu slečna si ide prosím pekne skočiť z tohto žuravu bungee. Je to najvyššie bungee široko ďaleko ever in history. Jaké sú vaše pocity, slečno? Veľmi zle, nedobré. To je prvýkrát, čo sa ide oficiálne, legálne na žeria. Skakałaś wcześniej czy pierwszy raz? Prvý raz. Pierwszy raz. Dobra, przełóż tutaj nogę i prosto. Pojadę z tobą. Dobre. Stresujesz się? Aha. Bojím sa, stresujem dosť. To jak będziemy jechać do góry, tam na choru, nie pozeraj do dołu, tak? To po waszemu? Dobre. Wiesz, o co mi chodzi? A to ťahá dole? Tak, ma ciągnąć tak w dół. Však ja vypadnem z toho. 3, 2, 1, bungee! Diamond Sand River. The bluebirds peacefully sing along that I love you. Oh, 그대여 난 너의 거리를 걸어. Ešte raz. Kamera cała. Czekaj. Kamera celá, ja som celá, všetko celé. Hore som si myslela, že už si to rozmyslím. Fakt, ak sme tam stáli, tak si hovorí, on mi začal hovoriť, že ak to mám skočiť, vieš, že... No mi ťa skopol, keby si to rozmyslela. Že tak alebo tak. A vieš, proste ťahá ťa to lano a teraz len taký, že fakt do prázdna. A že nech sa nehádžem proste hlavou dole, hento, toto a ja teraz, že boha, ale ja keď sa otočím inak, jak on mi hovorí, že čo teraz, vieš, že čo s tým spravím.